Tak, je to iný content, jak by ste očakávali, ale dneska tu sme v realite. Je to iné, jak minulé video, ktoré sme mali v Brawl Stars. A dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Dajte odber, like a ideme na to. OK, takže teraz máte pohľad na našu hrádzu, kde ja akurát idem. Takže dúfam, že ma tam bude počuť. A kebyže... Tak, a dúfam, že týchto videí budete chcieť viacej, lebo pre mňa je to celkom zábavný content. Tak, a teraz máte výhľad na našu veľkú hrádzu, ktorú akurát ideme vylepšovať v celom tomto videu. Takže pozrite, takže dneska je tu koniec hrádze a aspoň dúfam, že sa oveľa zlepší ten koniec a že to bude proste lepšie a väčšie. Takže ideme pracovať. Najprv by som... Ty vole. Vidíte? Ja som tu. A idem asi prehlbovať. Tak asi idem prehlbovať a tu budem asi dávať bahno. Vy to podľa mňa nevidíte, ale potom dám kameru tak, aby ste všetko pekne videli. Tak, teraz musíme zažiť bahno, aby sme sa to psunuli na hrádzu. Takže tak. OK, takže teraz máte pohľad na našu hrádzu. Stále robíme. Potom vám dám aj iné pohľady, aby ste mali aspoň predstavu, že jak toto bude vyzerať. Takže tak. Tak my teraz ideme zlepšovať túto časť hrádze a ideme na to, takže musím ísť celú našu vodnú nádrž až na druhú stranu, aby som sa dostal k svojim okusom. A teraz to ideme zlepšovať. Idem na hrádzu. A teraz ma môžete vidieť, takže teraz máte aspoň pojem, jaký je to výškový rozdiel. OK. Tak, toto OK, takže teraz máte pohľad na celú nádrž a na celú hrádzu. A kebyže chcete vedieť, jak sme si nazvali túto hrádzu, je to celkom funny názov. A volá sa Backlings 2. Neviem prečo, ma to tak napadlo. To celkom hustý názov, ale OK. Tak a ideme na to. Proste toto video bude o tom, jak staráme hrádzu. Pozrieť. A tu máte teraz pohľad na našu hrádzu, ktorú akorát staviame. Takže takto to vyzerá, pohľad z hrádze. A tam na tej doske, čo tam je, tam bola tá kamera. A takto vyzerá naša celá hrádza. Je to celkom dosť husté. Tak, tu nám ešte tečie, ale to sa opraví za chvíľu. To je robené iba z kameňov, že nič také nie je betón, ale je to fakt veľké, musím povedať. Tak a teraz uvidíte, keď idem cez vodu. To fakt tesne, si vole. To je fakt tesne. Bro, to je strašne tesné, jak tu idem, to má fakt strašne veľa centimetrov a taký je pohľad zvonku hrádze, tak toto vyzerá. Takže tam je tá doska, čo využívame ako most a si ideme prehlbovať. Teraz máte pohľad na celú našu hrádzu, ktorú sme dneska robili, samozrejme nie dneska. Dneska sme takú zrobili. No teda ja vlastne. A takto to vyzerá z môjho pohľadu.
Teda dúfam, že sa nepotopím. Ale inak je to v pohode. Toto vyzerá. To vyzerá z prednej strany. To v pohode. Kámo, ja to dám do vystrihnutých záberov proste. Kámo, toto bude do vystrihnutých záberov, to bude také dobré. To bude mať views jak hovedo. Vole. Čus! Čau! Čau! Zdá, že to preteká s touto flankami.